Rád by som dal slovo ešte správcovi rodného domu prezidenta Jozefa Tisu, Igorovi Cegáňovi. Vážení a milí priatelia, ďakujem Milanovi za slovo. Budem stručný, lebo mnohí vás už volajú. Slovenské národné povstanie, alebo teda Slovenská národná pohroma, slovenský nenárodný púč a v podobných prívlastkoch, ktoré sú pravdivejšie, by sme mohli pokračovať. Avšak dnes stojíme nad hrobom mohylkou mučeníka Rudolfa Šedu, ktorý bol priamo obeťou povstania, pretože partizáni ho stihli stiahnuť z kože len pár dní po oficiálnom dátume vypuknutia povstania, ktorý dokonca oslavujeme dnes ako štátny sviatok. Pár dní. K tomuto už sa venovali moji predrečníci. Avšak treba sa spýtať, alebo treba sa obhliadnúť a treba sa zoznámiť s obeťami povstania, ktoré boli nepriame, ktoré nasledovali po porážke povstania, potom ako sme porazili fašizmus, nacizmus a tak ďalej, ale naopak prekvítal bolševizmus. Tieto obete povstania tu boli a boli ešte možno, že vo väčšom počte ako priame obete. Pretože to boli obete v podobe emigrantov, ktorí museli utiecť pre svoju vieru do zámoria. Museli utiecť odtiaľto, pretože sa tu rozmáhal ten slobodný duch osloboditeľov bolševikov. Boli to obete, ktoré boli väznené pre vieru, pre prácu za národ. A boli to obete, ktoré reprezentovali slovenský štát, jeho katolicitu, ktoré boli rovnako popravené za zradu na povstaní, za rozbitie Československa a iné ľudy, ktoré nám pripisovali. Toto ale nás, kresťanov, nejaké tie polená, ktoré sa nám hádžu pod nohy, musí posilniť, ako hovoril tu dôstojný otec. Nemôžeme sa odradiť, musíme, ak máme tú vieru silnú, musí nás to posmeliť. A musí nás táto obeta našich predchodcov, našich otcov a našich súputníkov v národe len spojiť, posilniť, posilniť naše odhodlanie. A táto krv mučeníkov našich má byť semenom kresťanov. Čiže ak vidíme, že trpeli a vydali to svedectvo odvahy, pretože si boli istí, že stoja v pravde, ktorou je Kristus kráľ, potom nie pre nás iných pochýb. Ak oni boli ochotní celým svojim duchom a nadaním dať za Krista kráľa a národ život, pretože aj národ je Božím konceptom, nie je to nejaká komúna, nejaký socialistický projekt, je to Boží koncept cez národ, náš pán spasí, tak si treba uvedomiť, že toto nás musí spájať. My tu máme dnes symbolicky prinesené ostatky mučeníka Jozefa Tisu, ktoré drží tento mladý muž, ministrant, ktoré symbolicky prepájajú tú obetu priamých obetí toho puču a obetí, ktoré nasledovali potom. Bolo ich množstvo, my tu máme tú hlavu toho rímskokatolického kňaza, toho, ktorý vdýchaval tú katolicitu tomu štátu, toho, ktorý umenšoval to zlo, ktoré sa tlačilo z ľavej či z pravej strany, či z bolševizmu, či zo strany nacizmu. Toho, ktorý napriek tomu neklesal na duchu a vyzýval nás, aby sme mali naše srdcia hore, hore u pána. Preto sláva Ježišu Kristu, sláva Bohu na výsostiach. Sláva! Prosíme ťa, aby sa vládla medzi nami jednota, aby cirkev objať mohla všetkých členov národa.